Štvorňový pracovný týždeň v preklade trojdňové víkendy? What did you say? To chceš. A keď nie ty, tak ja určite. A ja chcem oddychovať. Ty budeš muklovať aj za mňa. Vítaj na porade vedenia. Konsolidačný nástroj, o ktorom nikto nehovorí. V pokrokovom svete ľuďom za 4 dní práce ostal rovnaký plat. Ale u nás neviem, či nebudeme potrebovať šetriť na 14., 15., 16. dôchodky, horiace vlaky haciendy a slejády. Koncept 4 pracovných dní bol vo svete testovaný už dávno a výsledky sú jasné. Menej stresu, viac pohody, žiadne vyhorenie a viac času, na čo len chceš. Je to jednoznačná budúcnosť? Aha. Bol by si ochotný robiť 4 dní v týždni za trochu menej peňazí? Alebo napíš a uvidíme, jak to vlastne je.